teraz nahrávame piesne Mariana Vargu v skvelom štúdiu Birdland a vlastne je to taká nahrávka pre nás, že po asi 4 alebo 4,5 roku, kedy sme začali tento projekt spolu s Vládom Šarišským, so Sisou Feher a s Oskarom Terekom, tak sme sa rozhodli, že prišiel čas, aby sme to zapísali aj na album. Je to pre nás taká radosť toto robiť, lebo do veľkej miery zažívame také prepojenie s Marianom samotným, ktorý tu už nie je medzi nami, ale je tu prostredníctvom jeho hudby. Počujem ju ako hudbu dobrého srdca. Pociťujem pri nej nádej, že ono to všetko nakoniec dobre dopadne. Nahrávame tie pesničky tak, ako ich len vieme odinterpretovať z našeho uhlu pohľadu. Takým novým šatom, dá sa povedať, s tým, aby tam zostal ten duch jeho hudby stále zachovaný. A ak sa nám toto podarí, tak budeme sa z toho veľmi tešiť a dúfať, že vám sa to bude páčiť. Aj v novej interpretácii nám môže dávať okno do slobody, okno do nádeje, okno do radosti. Jedna za všetky, tá je pre mňa akože taká dosť emotívna a myslím, že pre nás všetkých pomôž mi. Tá je taká chytá za srdce. Prosím ťa, povedz mi. Je to dosť fajn projekt. A taktiež je skvelá hudba, ktorú sa snažíme interpretovať tým našim spôsobom. A dúfať, že to nikoho neurazí. Ach, toľko vecí mi už nejde do hlavy. Tuším, som z toho už celkom ochor. Na základe tohto som si tak viacej naštudovala vlastne tvorbu Mariana Vargu a bol to geniálny skladateľ, ako vlastne som sa na tom dosť veľa naučila. Pre nás je strašne dôležité aj ten samotný fakt, keď sme to začali robiť, tak Janka Vargová, ktorá je pri tomto projekte od začiatku, mala vždy pocit, že to je dobré, že to je tam, že duch tej hudby tam je zachovaný. A tak s takou síce malou dušičkou, ale s radosťou do toho ideme, že teda dúfame, že sa nám to podarí aj v tejto nahrávke. Takže budete môcť počuť piesne ako Zelená pošta, alebo Sneh, Možno, Električka a tak ďalej a tak ďalej. Však nakoniec budeme radi, keď tento album aj podporíte, aj si ho kúpite. A najmä, ak vám bude robiť radosť. Takže srdečná vďaka. Ale môžem začať skôr, keď ti príde, že už to je dlho. No, vieš čo, ja som si nebol istý, že či ty náhodou nečakáš na môj signál. Nie. Keď pravíš, že ne, tak dobre. OK.